jak už moderátor mne tára, prišli aj Eli Gonka z Chotára, konkrétne Vládko Fejech, Aďo Fejech, to je otec so synom, aby som vám povedal, však sa podobal na Kopora, teda na oca som sa povedal, samozrejme. No a tuhľa speváčvočka, žena rúča, nôžky ako srnka, krásne, sexy očka, na dneskajšiu dobu skrátka super kočka a volá sa Vierka Tabacká. Tabačková? To by bola facka, pre Vierka Tabačka. Nuž a dobehli ste vy z Chotára vlastne, to sa tak volá dedina, určite nie? Rychotáre, vy sme? Potešovský, Rovňanský a Kurzovský. A odtiaľ aj pestičky? Môže byť. Chotáršania, ide Žerezko, a ty nekaď. Čo
vidíte, čo nás tvára taká eligonka z Chotára? Vládko Fejek, Aňo Fejek a moja Vierka. Odnes bude po to, keď sa ponúkne. Vierka túhľa skôr má ticho, vyber si jeden. Tak, a na miesto všetkých divákov daj si do krásnej busíky koniec. Jo, vy ste šibá, to vám nechcem tak. A druhý koniec najdem, nie? Jo, moja Vierka, ďakujem. Ďakujeme.